Takže čaute ľudia, je to Lukáš a dneska mám natáčanie z novej série. Úplne novej série. Z novej hry. Ktorú už natáčal som do sérií. Asi 2, 3, neviem. Ale nedokončil som ich. Táto bude dokončená. A toto je prvý part. Je to z Minecraft. Ideme na to. Tvoríme si nový svet. Bude sa to volať Let's Play číslo 1. Budeme si survival default, ok, dáme si čestku a nejaký seed, napríklad Minecraft, na to. No, tak sme tu. Shit. Áno ľudia, zabudol som vám povedať, tento seed nikdy nepoužívajte. Prečo? Lebo sa objavíte na takomto pidi stroje, že máte len takto a stromčekov. Čiže ja musím dať LP1, rec rate, takto. A musíme nastaviť súhradný seed úplne ľahký, čiže nejaký takýto. To je môj štýl. Tak, zapneme a ideme na to. Uvidíme, že či nám tu obnové. A šum z videa už bude odstranený. Už som to viem, len musím zohnať fantáziu. Tak, sme tu na svete niekde, teraz sa pozrieme ešte. Dobre. Tak, bereme si veci. Zničíme túto čestku. Tak, bereme tinky. No, ideme do lesa. Tu by som sa aj ubytoval, tu niekde tak dom. A akorát máme aj vodu. Ideme na ovce. Sme tu aj hlinu. No, vlnu, nehlinu. Teraz podobne myška. Budem mať novú, len tu mám ju. Len teraz mám tú staršiu, mal som novšiu. A to je Microsoft a teraz mám Vexy. A z tej vypadujú baterky, čiže počkajte chvíľu. Nič rýchlej. Tak. Už to nevadí. Vybral som z nej kryt na baterky a ten kryt proste on vypadoval. Tak som... Dostali sme inventár, dostali sme krytik. No, dobre, ideme na drevo. Máme ho málo. Drevo. Getting wood. Bereme drevo. Mám dať čanky blbo, lebo ja tak neznášam, keď máte hmu a tak. Musím vidieť do diaľky, vidíte, lebo teraz ak sa kúknem do diaľky, vidíte tam tomu, ja sa na to kúknem. Video settings, chunk 8. To by malo vydržať. Tak, bude 12 sme si dali. A je taký v pohode. Taký najlepší. Treba sa kúknete teraz dopredu, vidíte tam niekde tak hmu. Teraz ak chodím, tak všetko vidíme. A toto ovca je super, má Spider-Man ovca. Spider-Man ovca. Dobre. Hej, slnečnice! Áno, sú slnečnice tieto. Ideme na slnečnice, lebo tie sa málo vyskytujú. Klame! No ale fakt sa vyskytujú veľmi málo. Tak si ich zoberieme pár. Keď takých budeme sadiť to. Tu by malo stačiť. Tu mám nejakú jeskyňu. OK. Myslím jeskyňu. A ja by som si už postavil dom, čiže z toho drva, čo máme, dáme planks.
Najprv si spravím do steny, voda. Ok, najprv si spravím tuto, tak. Si spravím dom. To by to malo stačiť zatiaľ. Teraz má tu moja sestra kamarátku, tak preto čujete tiež šialené zvuky. Ona je drsná. To už každý vie, nemusíš to hovoriť, duch. OK. No tak, máme to. Tak tu asi, tak tu som crafting. Tak, práve teraz vyšla z izby. A to znamená len jednu vec. Všetci to zomreme. No, čiže robíme si... Spravíme si posteľ. Spravíme si ešte drevený krompáč. A tu si vykopieme miesto na posteľ, kde budeme spať. Budeme spať. Ešte trošku bolo 2. Tak to by malo stačiť, dáme si takto posteľ. A tu je takto blbá textúra, tak to si nevšimajte. To sa neopraví. No, čiže ja by som išiel ešte von, akože len si urobíme meč. A akože môžeme spraviť kamenný. A veľmi rád by som bol, že aha, z kamene asi boli. A ja viem, na čo boli toto kamene. No, to je na pec. No dobre, ideme proste na meso a... tu je meso. Jo! Wow! To je debil, on sa tu spadnul. Wow. Sme na nebezpečnom území. Spavnujú zadovičky. Ok, tak ja by som najradšej teraz zmizol. Do domu. Bojím, bičky tancujú. To je takovečka za mnou. Bing, kill you. No, tak ja by som tento part už ukončil, je nejaký krátky si myslím. Tak, ja sa vám rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute.